Dámy a páni, spoločne privítajme mužskú časť partičky. My? Partička? Tu sme Šťastní? Prišli? Že môžeme takýmto spôsobom Povedať vám, že niekto môže byť ako? dnes Tu? o to. Chceme Vám povedať, že Defolympiáda. Bola super. nasledujúce majstrovstvá Sveta. Pretrtošíme v ľadovom v fotbale vykričník hokej. tento spevák nemôže kvôli Miller. spievať Kuli. nár lebo sám Mu. nominovanému prepieklo meso. Bingo. Bingo. nevidí. Nádherné nohy. Miller. Turgal. výborné hroznové Tramín. Riesling Šato. Vlašský. Paluďaj 1997 Alebo 1983. Iršaj Oliver. Savignon. Blank Suché. táto Žbírka. motýľov a Žbírka. minci A žbírka. známok je Vzácná. ukradnutá. Bingo. A. Víťazom. v Kategórii Spevák. sa stáva bohužiaľ On nemôže v Prahe. často Miller. žbírka. Turgau byť Kuli! Bingo. Dámy a páni, práve jediný z tejto trojice tu dnes večer nie je prítomný, ale nechal nám taký malý pozdrav.
Príjemný dobrý večer vám prajem všetkým, keďže sa na mňa pozeráte prostredníctvom tohto priameho vstupu zo slnečného Londýna, tak samozrejme je jasné, že dnes si cenu ja prevziať nemôžem, pretože my tu v Londýne hráme momentálne koncert, ale aj tak vám prajem príjemný dobrý večer a ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Zdravím vás všetkých, ahoj.